sú rozkošní. Predstavuj si škavrny. A je ich tak akurát. Opakujem, šteniatka nie sú na predaj. Exkluzívny kožuch. Je mi jedno, ako to urobiť, ale to urobte teraz! Dobrý večer. Bože. Kruelin diabolský plán. Ona ukradla šteniatka. Musia prekaziť za každú cenu. To jeden dalmatíncov. Na druhý sviatok vianočný o 20:35 na Jojke.